Ahojte, moje meno je Nikolás Rakoci a v našej športovej akadémii sa riadíme motom Žiadna prekážka nie je príliš ťažká. Našim cieľom je podporiť rozvoj pohybových schopností u detí, mládeže a dospelých v prekážkových behoch, obstacle course, racing. Tácka, super. Super! To je ono! A okolo, naspäť vrátim! Prejdem na šmykálku, poď! V blízkej dobe plánujeme aj nábor detí a mládeže do našej športovej akadémie, ktoré sú vlastne prioritou číslo 1, vďaka čomu celý tento koncept bol aj zostavený a zameraný na to. Rovnako ako chceme rozvíjať aj šport na Slovensku a organizovať v budúcnosti vlastné súťaže, vlastné športové podujatia, tak chceme aj rozvíjať pohybové schopnosti a zručnosti našich členov. Práve preto by sme využili Fond pre budúcnosť športu od NIKE, aby sme zabezpečili všetky materiálne, či už tréningové prostriedky alebo nejaké sociálne zabezpečenia a celý chod našej vlastne športovej akadémie, či už zabezpečiť aj nejaké štartovacie lístky, alebo aby sme dobre vyzerali hlavne v dresoch a športových mikín. Ahojte. Žiadna prekážka nie je príliš ťažká.